Myslíš si, že Zem sa len pokojne točí okolo Slnka? Pravda je, že letíme vesmírom šialenou rýchlosťou. V tejto presnej sekunde sa naša galaxia pohybuje rýchlosťou viac než 600 km za sekundu. A nie sme v tom sami. Spolu s tisíckami ďalších galaxií sme súčasťou obrovskej štruktúry, ktorú astronómovia nazývajú Veľký atraktor. Je to masívny gravitačný región, ktorý k sebe priťahuje celé galaxie. A teraz to zvláštne. Nachádza sa presne za hustým pásom hviezd našej Mliečnej cesty. Nemôžeme ho vidieť priamo, ale z pohybu galaxií vieme, že tam jednoducho musí byť. A teraz prichádza tá časť, ktorá mení všetko. Zistili sme, že Veľký atraktor nie je konečný cieľ. On sám je totiž ťahaný niečím oveľa väčším. Štruktúrou zvanou Shapleyho superkopa, jednou z najväčších známych koncentrácií hmoty v blízkom vesmíre. A my sme len pasažieri. Čo si myslíš ty? Je Veľký atraktor len extrémne hustý zhluk galaxií? Alebo niečo ešte exotickejšie? Napíš svoju teóriu do komentára.